do 164 cm. Startovní číslo 2, Petra Jašková, Rimavská Sobota. 6. Viktoria Hatraková, dobre, máme pred sebou kategóriu 164 cm, 123 rokov bikiny. Opäť musím povedať, že dievčatá sú... To sú rodičia za mnou, takže velecky. Musím povedať, že kategória je veľmi pekná. Všetkých 6 dievčat tvorí pekný celok, rovnaká. To bola proporčne výška, aj svaly, rozhodcovia to bolo veľmi ťažké. Teraz viem povedať z fleku, že Vicky tam nezapadá, lebo je veľmi chudá. A nezapadá ani číslo 132, lebo je pomerne široká v páse, takže tie dve by som automaticky puštil dole. Súťažec číslo 2 je Petra Jašková, je to nová kočka, ktorá nebola na Mediafone, aspoň som ju nevidel. Takže bude to veľmi zaujímavé. Peťka Jašková naľavo, veľmi svalné to dievča, široký chrbát, dobre vytvarovaný zadok, uzočký pás, wow, je to na bikinu už asi veľmi svalnaté, ale veľmi pekné. Uvidíme, čo povedia rozhodcovia, ale je veľmi pekné na prvý pohľad. Najprv na Lecku bude mať veľký problém, tam by porazila, je to súťaž číslo 59, v tesnom závese číslo 107, takže uvidím, som veľmi zvedavý, čo spraví teraz Korota. Podľa pravidiel to osvalenie je nadmerné nežiaduce a som veľmi zvedavý na toto proste. Keď sa pozriem na Vicky, sú s číslom 6. Je proste úplná, ešte je uzučka, aj keď má pekný pás, pekný bršok, stehná počne vytvorená, veľmi šikovná, takže vie, čo má robiť. Můžeme za dlouho, akorát doprostřed dozadu. Veľmi. Teraz si dajú ešte podľahnejšie, keď poradúvajú. Tak, 107 se prohodí se 159. Projďte se hodky. Takže robia si, predpokladám, ešte, že trojku, wow, na to by som nepovedal. 132 se prohodí s 59. Dvojka bude tady vedle 6. Poradie mi teraz nesedí, keď pomeriem tak, že majú byť dievčatá na prvých miestach v strede, tak mi to nevychádza. A 132 bude tady mezi 50 a mezi dvojkou. Výborne, teraz by to sedelo, keby som to bral sprava doľava. Trošku se posuňte hodně takhle. Že to je trošku lepšie. Hodně vpravo hod. Súťažiaca v červených plavkách. Peťka Jašková je svalnatá, veľmi svalnatá. Pozrite sa, aký má zadok, aký má gluteus, vynikajúci úzky pás, široký chrbát, ale je to dosť. Je to pomerne široké, uchádza jej spodné brúško pri pozorovaní niekedy. Vicky, dával by som si pozor, Viktoria, na vlasy, proste rozpustené vlasy takto do široka sú, veľmi zakrývajú časť tela a podľa mňa sú nežiaduce. Súťažiaca číslom 132. Petrona Hnilicová je trošku širšia v páse, ale má trošku objemné nohy, čiže treba oproti ostatným dievčatám ešte zrežať notu, aby sa vyrovnala, ale veľmi ti to svedčí pristane. Čiže esteticky si veľmi pekná, úsmev, pekné upravené vlasy, čistá pleť, pekná, veľmi pekná dievča, veľmi pekná pretekáčka. Jsem dopředu 59. Čiže víťazka z minulej kategórie. 107, to bude spadá. Áno, to skončilo na druhom mieste. Čiže to je Lucka Kmeťová a uvidíme. Jsem na kraji 6. Vicky Raková. Pardon, Hatraková. Som zvedavý, čo sa s tým čítal číslo 2, či absolútne zavešujú, alebo nechajú na 4. mieste. Čiže máme vyukladanú prvú trojku, predpokladám.
Opäť si túto zostavu robil Janko Verbík. Ja sa musím ospravedlniť, lebo začínam kričať na tom mikrofónu, lebo za sebou mám rodinu súťažiaci, tak teraz neviem, či je to, ako je to počuť na tom kanále. Velký děkuju, zařadíte se zpátky dozadu. Tak holky, máme to za sebou, poprosím na první lajnu, všichni. Vyzerá to tak, že to dvojku nám nepustil do finále, čo znamená, že asi bude na nich veľmi veľa. Takže to 6. miesto, predpokladám, že bude určené asi ňou, alebo skončené na 4. 50, 132 číslo 4 alebo 5, podľa toho, ako dopadne Petra. Prvá trojka je jasná, 107. Martinka a Viktoria Hatraková, takže v finále ešte záleží podľa takýchto týmov. Se vrhnout na finálovou disciplínu, čili na D-Walk. Ten první nám předvede dívka s číslem 2, Petra Jašková z Línovské Soboty. A veľmi pekné dievča, ale je veľké, objemné. Peťka vyzerá veľmi dobre, pozrite sa na vypracované svaly. Krásny zadok. Stehna, pozrite sa, aký má chrbát, ukážková zadná poza, kdežto na bikinu je to, predpokladám, asi už veľa a rozhodcovia ju posunú na nízku priečku. Treba povedať, že je to dosť, ale vyzerá to veľmi pekne, esteticky. Veľmi pekne, všímajte si, vôbec sa netrasie, je tvrdá, uhladená, pekne upravené vlasy, pozovanie. Ten objem tam proste je. Oproti ostatným dievčatám by som povedal, že má plus 2 kg svalíkov. Hlavne nohy a zadok. Je to tak, že mi sa dostatne páči, ale je presne definované, ako má vyzerať bikini a v sanku, tak predpokladám, že to bude veľmi veľa a bude na 6. mieste. Viktoria, tiež veľmi pekné dievča, estetické, ale ešte chudičké, ešte je proste chudá hmota. Viktoria, startovní číslo 50, Michaela Plašněnková, VP Bardiový. Sympatické dievčatko, pekná pretekárka, pekné plavky a do tej formy ale treba ešte trošku pridať. Je vidno, že tam treba stiahnuť ešte trošku ten podkožný tuk, ale vyzerá esteticky veľmi pekne. Lucia Brucho! Díky, startovní číslo 59, Martina Kolecká.
kočka trošku má problém so spodným brúškom. V prezentácii je to proste vidieť. Napriek tomu má dosť veľa svalikov a zadok pekný, pozrite sa, aký má pekne vypracovaný zadok. Vôbec sa aj netrasí, ale je kvalitné. Stehno má pekne urobené. Úsmev na dievčat, pekné pozovanie. A po kočke sa predpokladám z vlasov už spravili nejaké také trošku špinky, lebo bohužiaľ je to fakt teplo, takže to je skôr iba technický problém, ale nie je estetický. Peťka, príjemná, svedčí je to, zaostáva, povedal by som, že formou, alebo ešte by som možno stiahol do tej finálnej pozície, ešte kilo a pol by som určite dal dole, lebo to v ruku je vidno, že tam nie je náznak paníkového svalstva, takže do tej formy ešte určite by som kilo pustil. Aj to je to trošku zaliatá, ale veľmi esteticky pekné. Aj sa mi páči ten výber plaviek, idete to k vlasom a užívaš si pódium, veľmi príjemné. Čiže určite patrí do top 6. Pekné lítka, teraz som si zasledoval tú cenonami, veľmi pekné lítka. Masívne, ale pekné. Všechny na první čáru. 107! 23 let do 164 cm. Dobre, poďme na túto kategóriu. Čiže pre mňa top 3 59, 107 a číslo 6. Takže áno, Miška, nesmie sa hnevať, tá top 6 je ťažká a tá forma nebola dostatočná, hoci to voláme číslo 2. Petra Jašková. Dobre, čiže toto by zatiaľ sedelo. Na 4. miesto bude súťaž číslom 132. Petronela Hnelicová. Ja verím teraz, že Viktorka Hatraková bude na 3. mieste, jednotka Martinka Velecká a 2. Lucia Kmeťová. Myslím si, že takto je to poradie správne a asi najlepšie. Výborné, čiže som sa trafil. Lucia. Martina. Místo druhé dneska patří Lucii Kmeťové. Dobre, čiže toto je 6, ktorý som trafil, takže dievčatá boli natoľko rozdielne, že sa dalo pekne identifikovať a možno pre ostatných je zaujímavé sledovať umiestnenie Petry Jaškovej, to je kočka vpravo, súťaža číslo 2, ktorá je veľmi veľká, objemná a rozhodcovia si povedali, že ju nechajú na 5.